Moj, ty jaký veľký si Filip, si bola. Pozri na Ďura. Bratia. Poď sem, bráček, daj mi tú sítku. Čo za kolíky more? Sú na Lakťové triceps, nie? kolíky. To sú na- Hej, triceps jasne. poriadne. No sa dajte, ideme na rajd. Dobre, ideme. Prvá hra, kde sa actually dá dostať takto. Do piči, tak si nazval. Chodil ty. Nebojte sa, nejde. Uj, vypadol som. Nevadí aj Filip. Jo, ešte nie, bugol sa nás. Bezdomovec, počkaj, ideme ho zbiť. Kde, ukáže ho sfackať more. Nie ho prejsť s Tak to je tuk-tukom. John Lennon. Nedá sa ho facknúť. Kokot. Čo už ideš Ne, tu poďme vidím? si nájsť. Ale ma chce rozjebať, alebo čo robíš? On chce poistku, more, jak skočil. Dobrý som bol, jak neviem, z Huníka deliť nekúš. Dobrý. Pardon. Dá sa ísť núkať s autom? Počkaj, ja ti otvorím dvere. Dobrý. Dobra, už od... Jak spokojne to Rozjebalo povedal. auto. A ty chceš ísť. Tu majú skriňu. Proste pribehneš off-screenu spoza polku. No to toto ako stará nám dá po kokoce. Filip. Jak si jej zvalil ten fón. Teraz ma bugol do teba, Filip. A ideš so mnou, no to čo už. No padaj. Dobre. Dobre. Vykladaj, more, za čo ťa platí. On to zjavil. Dobre. Smrdí tu dačo. Alex! Si sa zosral? Zelené ide z teba. Ukáž. Ale A už nejde, ale keď si stál. Viete, my kebyže máme Čo takúto firmu nevymanoval? IRL, to by bolo jaké cive, ne? Hej, Vôbec. paráda, ale ty by si len oné šefoval, my by sme dreli jak kone, Však ja by nepovedz. som mal normálne takúto trojkolku, by som chodil hore dole. Ty, do koho trúbíš, more? Jak sa trúbí? Čo dostane, keď dám, že abort mission? Čo ti jebe, celý deň sme sa tu zajebávali. Ty bože. Ten bugol má. Čo ti jebe, ja som si zlomil ruku. To dajme spánek, ne? Kde? No Ja ako všetci budem sa tu spať. turkáme, ne? Hej, sa vyjebeme do rici. Poďte, všetci ľahnúť. Treba zavrieť dvere. Zavri, nie že nás takto vykradne. 5:30 sme do pol 6 robili. Teraz I teraz budeme do 18:20. 7:00, budeme. Čo ti jebe, však my sme stali pol hodinu. To hodinu. Však ale to je hrnec, to neposadí nič do hrnca, ty. Jebe, jaký hrnec. Píše hrnec, ty kokot si kúpil hrnec. Kokot, toto je hrnec. To tam píše. Čo im jebe? A kde ho mám do piči dať? Nedá sa ani položiť nikde. Ty kokot. To ty čo si kúpil zás? Ako kde ho do piče mám dať? To je kokotovina pojebaná. Dobre, Kedy? Ďuro, posledný krát si niečo kúpil. Jebem na to, proste pičovina, odinštalujem, ešte nepostavím ani kokotu. A na čo to tu je do piče? Dobre, ale to však my bývame v karavane a ty už si kúpil hrnce. No a stromy. čo? Dobre, proste Ale máme chápeš? 4 stromy a nemáme ich kde dať. Chudák chlapec je hladný. Dobrý, Jedeme ich toto borky červené, vykradnúť. goldky, zapaľovač a 5-kové velo modré. Nemáte Filipko. len eukalyptus? Dobre, 10 eukalyptov. Vylený. Pozor! More, to Čo mu piči. jebe? Či tam idem? Mám A čavo vyskočiť. z ľavého kruhu odbočuje doprava, tak čo je Nevidím jebnutý? to. Dobre, že sme natankovali. No pri som bol, Ale kde ideme, Ďuro? do Kecerovec. Čo ti jebe, to aké bomby dáva? To dobrá. Ja žijem stovkou. Toto si nechávam. Duby, však ty neexistuješ. Jak nie? Tvoje nohy sú len pod sedadlom. Ešte pláš. Hej! Ty
koho facka. Dávaj, hej, čo stojíš, ešte? Však lebo do piči tu packivo, neviem čo Počkaj. fotíš. Nie, som dostal do No piči poďme migrénu. rýchlo. Čo robíš? Čo si dostal? Dobre, idem peš. Plus To vlečku máme aj do ešte. mesta, počkaj, do mesta na diskotéku vieme aj zaujať. To je pravda. Máme aj vlečku. To je pravda. A na to zigneme vlečku, keď budeme v práci. Ja Počkaj, súhlasím, ono ja to nemá súhlasím. ťažné, nemá... No to ale V jaké- pozor, no. Fakt. V jakej farbe? V Ale to čiernej, nemá nie? žiadne. Aj, počkaj. Kámo, čo čiebe? Vyzerá doznalo, že? My sme No, od neho jasné, no. ďaleko. Kúpil som vlečku. Dobre, máme vlečku. Poď ku nej. No napoju. Čo? Poď, daj to. Čo Tak- robíš s tou vlečkou? Ale ja ju tak Taký viem na za to ruku. treba. Počkaj, zavri toto. Zavri kapuru. Čo pokáž? Neviem jak. Kúka, jak nepôjde to Kapka. tam dať, sivo. Daj do chatu lomeno game Čo robí mode, ten papec? a keď to je Okej. červený. Však Je to ty len červeným stoj s alebo tým autom. bielým? Len To stoj. v piči. Si pal do piči a potom sa pozrel na zadný HPZ-ku a tam do piči No. napísané. No v chate Nie, keď máš Alex, napísané nie. lomeno game mode, tak je to červeným alebo bielým? Čo ti jebe? Obyčajný. Neviem. A už ani auto. Dígal, to sa nestaklo, môžem, dovolí. Počkaj, však naskočujem všetci na vlečku a príde nás Alex ťahať. Fuj, ešte si Čo mám kúpiť na tú ujebal. daciu vedľa? Kurva. Postaviť ten... Lebo ty tie portály nevieš normálne získať. Alex, jak píše? Do pity. No, No, A tie no, môže byť. reklamy, hej. Čo ti jebe? Perly netreba, ale ideš sa hlavne. Jednotný Jasné. taxikár, more. Kokot. Dobre, to decu, a môže, čo barone v aute? Okej. Hoppa. 16 tak neviditeľné. Mám 16 v ruke. Okej, ja len vyskočím. Počkaj, ešte skoro. Nie, že chápeš, že by si nemusel zachádzať. Ja to zjad driftem. No a rýchlo, poď! Nice! Chceli dať 10 000 len v tom. To aj tak. No si doprava. Ježiš. Pre boha. Easy shit. Škoda, že už sa nevrátiš späť na cestu, ale kamarát. Aj. Myslíš, že sa to tam Myslíš, končí? že Podľa mňa hej. Ale tu na hore sa dá skočiť No z toho. jasne. Let's go. No to zvedal. Ježiš, Však ty, to na to tu dali, to na to tu dali. Jau, more! Nič, sedeli sme v aute a sme narafali. Išli sme do Spiskej, do bordelu. Šofer mal 2,5 promile. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Si ma zapúčil. Počkaj, Filip, chod dopredu. Zasne svojom momentu, zažíva. No to si teraz povedať, No, ja idem, že by si išiel až 180. Ty teraz ideš? Čiže by išiel až 180 a ja naskočím. Dobre, však poslední cesty, poslední cesty. Ďakuj, Filip. Ohoho! Easy shit. Na čo je podlahová izolácia, ju? Kámo, však my robíme Ja si to úplne treba. celý dom, úplne. Aj zariadiť ho treba. Čo tiebe. Na Strašný izolácii extrém. proti vode máme kde? Môže na už Duby, ty si teraz pracant a nie more. To tá stráž hasičská. Čo klikuješ tu? Zajeb. Hej. Čo ti dáva? Kto je pri koši? What the fuck? To týpek tu nám má prosím ťa čo? Čo gaming room? A toto je gaming room. Však on tu výbušniny vyrába.
Čo, tu jak parkuje to auto na našom aute, to čo, on nevidel ako, či čo? Čo? No, Čo, však nevidíš tu toho dementa bieleho, čo nám stojí na aute? Čo? ty čo rozprávaš? Čo? Čo vám tu screenshot nemôže? No, Nikto tu nestojí, však ja tu som. dovíš, ak ty blúzniš. Počkaj, poď pozrieť na disku. Už kúkáš? Čo ti jebe? U nás Čo? nič. Však čo, a ja som akože v aute teraz, alebo kde som? Na Hej, ňom. je. Na ňom? Teraz od základov celé bude treba stavať. No Ale... nie, však Dobre, demolice. ja som sa kde teleportom. Čo To nie je tu nejde? na- Aj to je tento dom. Sorry, vedľa. No piče, už by som búral tento. Šupla tam takáto fotka, ale pozri sa na to. Čo? Ty by si mohol, no. Čo tam môže klikuješ? Čo si najebal? Kde ako? Pozor. No píče. No super. Si ale si do každého najafeš. Toto nejak uteká dnuka do Eri, idú domu. do baráku. Pozor! Čo je zábavný centrum? Alex, poď ideme hrať schovky zatiaľ, choď počítať. Typek sa mi poklonil v Hardware Store, more, činčum. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo. Dobre. Víš, aký si drift tu zajebe. Kurwa, drifterzy! Vykladácia čata. Ešte raz zatrubíš. Jak mi... Poď ešte raz, poď ešte raz. Tak si čo dođo. Jebe, jaký toč! Ty čo držíš v ruke? Sestry v slipoch sa len schovávaš. Čo si zajebal? Primitívnu jarninu. Kde som Adam? Ej, starý! A späť do Keby roboty, také- vy prásce, cívok, tak Keby bolo. také doma máme, tak... Vedúci, kúkajte, čo sme sa naučili, kúkajte, čo sme sa naučili. Tady ste predzigani. To 20 minút vás tu nechám v posilke a zrazu tu frontflipujete. Kde je monitor? Ty sa tu neujebávaj. Neviem, To šéfe, že pozíte, ak háče generátorom, môžeš. To je nová disciplína olympijská. Dá sa dať do No 4 kufra. nejak. No tam sa nedá, bo si ho to zjebal. More, však nie som aerodynamický. To si pukol. To je ja. Hej! A možno ja. Ty čo si mi tu C4 naložil do kufra, more? Kde si? V kuchyni som. Čo? Čo je? Co to? To je No. stopky, nie? Si cicha? No a? Také nemáte doma? Nie, na čo to vôbec je? Stopky na vajca. No dobre, v poriadku. A auto ako prečo ste odnesli? To jak mám teraz omietku brať až domov? No hej. Workout. Si sa posral, nie? Cez posral. Tak je. To je piča. Čo je? Kvákni, Keď piča. čajku, za ti pomôžem, nie? A to tam nie je iba dobré. Tá treba je kus podľa Ty, metra. ty kde si až ďaleko? Electronic Store, nezmestilo sa mi do toho jebaného golfiku, bo tam repraky sú 20 Aj, no decibelové. poď moja.
One eternity later. Ju daje letající kop more na solar. Vymalujem ju na bielo, ale znúka. Letu. Rozumieš? Nakladaš, či čo? Kúka, jak na ňu kúka, vole. Jo ti jebe. Čo robíte? Dobre, ja zadriftujem a vy vám zoberete z kufra, dobre? No dobre. Až pred dom idem. Á. Však je to čisto jak v Peugeote, ono je. U našom typa. Insane drift. Polka ulice, mŕtva bálik, znesie klavesnicu. Tu auto odstrelilo. Filip, ty si jediný už iba. Filip, poď tak, že za jazdy preskočíš do našho auta. No. Nie, však poďte, že ti preskočím auto. Jak Počkaj, spíš. však backflip. Alebo front Cez flip auto? spravím. Ja spravím front flip cez auto a ty backflip. Dobre. No, Naraz. no poďte. No hej. Piči, aké pomalé. Dám do štvorky. Do peťky. Aha. S tým ani ne... Mňa nabralo! Ja som vnúka! Kam ideme? No prefarbujú auto. Pôjde biele. Šalalaj, lalaj, laj, lalaj, laj. To pečeš to. Voda. Clean!